Teraz sa ešte nechcem vydávať, nenúď ma! Tak sa nevydávaj a chráp si v aute s kým chceš ako taká radodajka! Tak toto si si fakt mohla odpustiť, babička. A tebe fakt ďakujem, teší ťa, že si to vykecal mojej rodine? Mňa to mrzí, naozaj, ja som, čo? Ja som chcel... Čo, ublížiť mi? Len za to, že som bola s Krišom? Nie, ja som si myslel, že to predstierate, že chcete iba kryť Jerguša. V tom lese sme boli iba preto, že sa musím neustále skrývať pred touto teroristkou! Zmizni mi z očí! Mňa to veľmi mrzí. Ty sa neospravedlňuj, chlapče. Urobil si dobre. Nechcel som sa miešať do vašich rodinných záležitostí. Som to prehnal. Ja ti ďakujem. A veľmi si to vážim. Šimonko, ak by sa to ešte niekedy opakovalo, prosím ťa, ihneď mi to nahlas. My sme slušná rodina. Predsa nám nebude robiť Petra takúto hanbu. Vieš čo? Poď. Dám ti za odmenu. Sýr domáci je výborný. A nie, to vôbec nie treba. Ale je to treba. Urobil si dobrý skutok a stará žena je ti vďačná, Šimonko. Poď.